Ivanka, ak niečo vieš, musíš to povedať. Tu ide o čas. Neviem. A kde je vlastne mama? Zahovára. Ty určite niečo vieš, že? Na 100%. Neviem nič, nechajme. Hovor! Žmere, Zorka o mladšom by dal. Druhá Zorka. Petra, no tak netráp sestru, keď hovorí, že nevie, tak nevie. A ty jej to veríš? Mami spolu otca Bohuša, tento z teba určite vytiahne. Ale no tak Petra, veď nemusíš sa jej hneď vyhrážať farárom. Ó, toto nie sú vyhrážky. Ona na neho dá, pretože otec Bohuš a naša Ivanka sú... Dobre, viem, kam šli. No? Keď sa tak na vás pozerám, ja sa im vôbec nečudujem, že utiekli. Utiekli? Kam utiekli? Do Írska. No. Čo by môj durak robil v Írsku? A na mojom aute nedojdu. Za Sobrancami sa im rozpadne. Nie je jedno, či sú v Sobranciach alebo v Írsku, ale čo budeme robiť? No, oni spomínali, že najprv sa chcú ísť niekam zobrať. Na radnicu alebo také niečo. Pozor! Ale odo mňa to nemáte! Ivana, Ivana.